V zákone o cestnej premávke je napísané, účastník cestnej premávky je povinný správať sa disciplinovane a ohľaduplne tak, aby neohrozil bezpečnosť a plynulosť cestnej premávky. V hanlovských uličkách to však väčšinou vyzerá, ako by tento zákon nikto nepoznal. Problém robí to, že vodiči osobných, ale aj nákladných motorových vozidel nerešpektujú pravidla cestnej premávky. Zákon 8 z roku 2009 jasne hovorí, že stáť na chodníkoch ani parkovať sa nesmie. Chodníky sú predovšetkým určené pre chodcov a stať sa môže len v prípade, ak to dopravná značka povoluje. Dopravné značky povolujúce parkovanie alebo státe na chodníkoch nie sú v handlovej osadené ani nebudú, s tým, že sú šírkové problémy komunikácií a hlavne aj chodníkov, ktoré nespĺňajú nejaké základné normy. Máme dosť lokály, kde sú úzučké chodníky, to znamená, že to parkovanie tých aut na chodníkoch je problematické. Na chaotické parkovanie sa formou petície sťažovali aj obyvatelia žijúci na Krátkej ulici. Keďže v tejto časti sídli škôlka, v ranejších a v poobedných hodinách je tu zhustená doprava a autá parkujú bežne na chodníku. Okrem času, keď rodičia vodia deti do alebo zo škôlky, je to však málo frekventovaná tichá ulička. Väčší problém s parkovaním je v iných lokalitách. Najväčší problém sa nám javí teraz ulica Dimitrovová, čiastočne ulica 1. mája, Údernická. A je tam teda ten efekt, že vodiči nerešpektujú vôbec tie pravidlá a stoja na chodníkoch, ktoré sú, dajme tomu, široké 90 cm, pritom musia dodržať vzdialenosť bezpečnú pre chodcov 1,5 metra. Pokiaľ vodiči parkujú alebo stoja a zastavia na komunikácii bežnej cestnej, tak musia nechávať voľný priestor 3 metre v jednom aj v druhom smere. Ak teda zastanete na okraji vozovky, vľavo od vás musí byť voľných minimálne 6 metrov. Takých ulíc je v Handlovej ako Šafranu. A keď vyjdete na chodník, ušetríte síce miesto pre idúce autá, ale opäť porušujete zákon. Chodníky sú len pre chodcov. To parkovanie na chodníkoch nám robí problémy, dá sa povedať, že v dvoch rovinách. Jedna je bezpečnosť chodcov, ktorí nemajú inú možnosť, len chodiť po ceste, alebo teda pokiaľ sú obmedzení autom na chodníku, musia ísť po ceste. A druhá vec je, že tie auta nám spôsobujú problémy pri poškodzovaní mestského majetku, to znamená obrubníkov, chodníkov a samotných ciest takisto. Obrubníky na chodníkoch nie sú totižto na nájazdy kolies prispôsobené. Sú robené na záťaž maximálne 150 kg. Trojtonové auto v snahe výjsť na chodník vyvinie oveľa vyšší tlak a svojou váhou počase obrubníky a aj chodníky ničí. Je to problém. Ono sa to javí síce ako lokálna porucha, ale jedná sa, dá sa povedať, o líniovú stavbu. To znamená, že pri oprave obrubníkov sa jedná o vybratie časti komunikácie cestnej a časti chodníkovej komunikácie. Samozrejme, každá oprava niečo obnáša a takisto aj oprava chodníkov a obrubníkov je dosť náročná v tom, že dneska sú tie materiály síce kvalitné, ale sú aj drahé. Problém je v tom, že sme takí pohodlní, že by sme najradšej zaparkovali doma v obývačke. Aj pár metrov od najbližšieho parkoviska, ako je tomu napríklad v blízkosti škôlky na Krátkej ulici, je problém. V snahe ušetriť čas nie sme schopní dať auto za bránu do vlastného dvora. A tak sú parkoviská skoro prázdne, chodníky zničené, ohrozujeme bezpečnosť chodcov, obmedzujeme plynulosť dopravy a navyše prekážame autobusom a vozidlám, ktoré robia údržbu ciest.